Dobrý deň, dneska by som vám chcel predstaviť motocykel ČZ 175 typ 487, rok výroby je 1986, motocykel je vo veľmi peknom zachovalom stave, pôvodným lakom, pôvodné sedadlo, pôvodné smerovky. Najazdených má momentálne 9465 km. Celkový stav motocykla je veľmi dobrý, je na pôvodných československých pneumatikách ešte. Má platnú STK ešte rok. Na motocykli je treba urobiť základné nastavenia, ako sú napríklad brzdy, svetlo, zapaľovanie, karburátor. Motor je plne funkčný, štartuje asi nasledovne. Motocykel je na predaj za cenu 1700 €. Je možné ho vidieť v Bernolákove. A ako hovorím, na to, aby bol schopný premávky, by som odporúčal výmenu pneumatík, nastavenie brzd, nastavenie zapaľovania, výmenu tejto gumičky, lebo tá už je popraskaná, aby vám nesalo náhodou prach. Samozrejme nastavenie svetla, možno ešte montáž spätných zrkadiel, ale ako hovorím, motocykel má platnú STK, v podstate je možné na ňom bez problémov odísť. To bude všetko k dnešnému videu. Ďakujem pekne, majte sa.